Zrazu sa dáva už do chodníkov pod asfalt aj výstuž. Keď sa Andrejko začal zasa tomu venovať troška a štúrať sa do tých chodníkov, čo sa robia vo väčší, tak zrazu sa začala dávať aj výstuž. Zaujímavé, nie? To sú tie odborné práce. A keď sa pýtam, kto je stavebný dozor a telefónne číslo na ňo, tak vyjadrenia mesta je, že mám si to zohnať sám. Dobre? Takže takto sa riešia všali veci, takže ešte raz hovorím, keď sa dostanem za poslanca do mestského zastupiteľstva, osobne budem ja dohliadať na výkony prác, ktoré sa budú robiť v meste Šala a meste Veča. Takže poprosím všetkých, kto má o to troška záujem pri voľbách, aby to zohľadnilo a hlasovalo za mňa a za môj tím, ktorý za chvíľku dáme von, ktorý sa budeme uchádzať o vašu priazeň v týchto voľbách. Dobre? Takže dúfam, že sa nám to podarí všetkým. Čaute.